Ako po anglicky správne hovoriť o tom najdôležitejšom, čo v živote máme, popri zdraví samozrejme, a to sú rodina a priatelia. Hey guys, čaute všetci, tu opäť Vlado z jazykovej školy Go, kde objavujete svoje anglické ja. V dnešnom videu sa pozrieme na najdôležitejšiu slovnú zásobu rodina a priatelia, čiže family and friends. Poďme sa hneď na úvod pozrieť, čo všetko sa dozviete v dnešnom videu. Naučíme sa základnú slovnú zásobu na tému rodina, čiže family, a samozrejme aj na tému priatelia, čiže friends. A hneď ako sa ich naučíte správne vyslovovať a ako sa správne píšu, naučíte sa ich používať vo vetách v základných situáciách. Naučíme sa aj dôležité privlastňovacie zámeno my, keď hovoríme teda o tom, čo je moje. A neodmysliteľnou súčasťou je aj privlastňovanie pomocou s, tzv. possessive s keď hovoríme, komu niečo patrí alebo koho niečo je. Toto possessive S používame zvyčajne s osobami, keď hovoríme, komu niečo patrí alebo koho niečo je. Takže keď hovoríte o rodine, tak určite sa vám toto possessive S zíde. Na všetky tieto slovička si dáme do reálnych situácií, do reálnych vied, aby ste zneli ako naozaj snehrodení hovoriaci, aby váš prejav bol naozaj anglický a nie slovensko-anglický, aby ste urobili naozaj pekný dojem na svojich anglických hovoriacich priateľov, spolužiakov alebo učiteľov. Čiže po zliadnutí tohto videa budete schopní hovoriť o svojej rodine a o svojich priateľoch ako začiatočníci úplne ľavo zadnou ako rodení hovoriaci. Než budete pokračovať ďalej, nezabudnite sa prihlásiť na odber nových videí, zanechajte nám like alebo koment. OK, začníme rodinnými slovičkami, ktoré nás bezprostredne obklopujú a považujeme ich za naozaj úplne najzákladnejšie rodinné slovička. Sú to Mother, father, sister, brother, son, daughter. Povedzme si ich ešte raz: mother, father, sister, brother, son, daughter. Tu vás len upozorním na častú chybu vo výslovnosti a to najmä pri slovách mother a brother. Pozor, nevyslovujeme ich dlho ako mother alebo brother, to je taká veľmi častá chyba u začiatočníkov. Čiže pozor, správne vyslovujeme obyčajné, čisté, krátke a a dostaneme mother, mother a taktiež brother, brother. Ale pozor, father vyslovujeme ako dlhé a, čiže nehovoríme father, ale správne father, father. Do tejto kategórie relative, čiže najbližšia rodina, naši príbuzní, zaraďujeme samozrejme aj slova husband, husband, wife, wife, na no pozor na množné číslo, slova children, children, parents, parents. Pri týchto slovách si dajte preto pozor na tzv. nepravidelný plurál, čiže nepravidelné množné číslo a tomu hovoríme irregular plural. Irregular plural, nepravidelný plural. Čiže pri slove wife, máželka, chceme povedať dve máželky. Môžete mať aj dve máželky v niektorých krajinách. Takže to budú wives. Nie wives z f, ale pozor, píšeme ako v a hovoríme wives. Wives. No a taktiež slovo children je v podstate množné číslo od slova child. Hovoríme preto, jedno dieťa bude one child a dve deti budú two children. Two children, preto pozor, nehovoríme two childs, to by bola chyba. OK, takže pamätajte si tieto dve nepravidelné množné čísla wife, wives, child, children. Postatných miest s nepravidelným množným číslom je samozrejme v angličtine oveľa viac, ale tie nebudú predmetom dnešného videa. Ostatné slova majú pravidelné množné číslo, čiže tvoríme ho pomocou koncovky S alebo S. Čiže keď povieme mother, mothers, father, fathers, sister, sisters, uh, parent, parents a tak ďalej. Čiže pamätajte si, pokiaľ to nie je podstatné meno s nepravdelným množeným číslom, tak ho tvoríme takto klasicky s S na konci. OK, takže ďalšia blízka rodina sú samozrejme starí rodičia. A tým hovoríme grandparents. grandparents. No a to môže byť stará mama, starý otec, čiže babka, detko, ako im ľudov hovoríme, čiže grandmother, grandmother a grandfather, grandfather. Takže si pamätajte, starí rodičia, grandparents, grandmother, grandfather. Sem nevyhnutne patria aj vnúčatá, čiže granddaughter, granddaughter alebo grandson. Grandson. Ak hovoríme o teda vnúčke, granddaughter a vnúkovi grandson. No a vnúčatám, ako deťom tam hovoríme v množnom čísle grandchildren. Grandchildren. Tak ako máme grandparents, starí rodičia, grandchildren, a vnúčatá. No a pri tejto kategórii slov si neodpustím povedať vám, ako sa vlastne povedia prarodičia. Veľmi častá otázka, ako sa povedia praro prarodičia. Čiže... Keď hovoríme o prarodičoch, tak dávame ešte slovičko pred toto slovo great. Čiže hovoríme great grandparents. Čiže prarodičia. A keď chceme špecifikovať napríklad uh, prastarý otec, čiže pradetko, hej, pradietko, tak to bude great grandfather. A naopak prababka povieme great grandmother. Čiže pamätajte si uh, great, ktorú označujeme vlastne Pra, pra, rodičov, čiže great grandfather, great grandmother, alebo great grandparents. OK, ďalšia kategória príbuzných, ktorí možno nepatria medzi tú úplne najbližšiu rodinu, ktorá nás bezprostredne obklopuje, s ktorou možno bezprostredne žijeme, ale taktiež sú to blízky príbuzní, čiže relatives, a to je samozrejme uncle, uncle, and. aunt, nephew, niece, cousin. Cousin. Zopakujme si ich ešte raz. Uncle, and nephew, niece, cousin. No a samozrejme nemôžeme na záver slovnej zásoby zabudnúť ani na svokrovcov, záťov, švagriné, švagrov. Tak sa poďme pozrieť, ako hovoríme o Rodine, aké slovička používame, keď hovoríme o týchto ľuďoch. Týchto ľudí spájame so slovami in-law. In-law, to znamená, keď hovoríme o svokre, tak svokra sa v podstate posobáši, stane vlastne našou mamičkou druhou. Takže hovoríme jej mother-in-law, čiže je naša druhá mama. Mother-in-law, taktiež svokor bude, taktiež náš druhý otec, náš druhý tatinko. Takže to bude Father in law. Takže máme, pamätajte si, Mother in Law, Father in Law. No a určite tušíte, keď sa niekto stane vašim švagrom, tak sa stane vašim vlastne bratom, máte ďalšieho brata po sobáši. Takže švagor bude Brother in Law, Brother in Law. No a švagrina taktiež sa stane vašou sestrou, ďalšou. Čím viac bratov a sestier, tým lepšie. Takže... Švagrina bude sister-in-law, sister-in-law. A takýmto istým spôsobom tvoríme aj slova ako zať a nevesta. Čiže zať bude z pohľadu teda uh, svokrovcov bude son-in-law, čiže ďalší syn vlastne do rodiny, čiže son-in-law. A taktiež nevesta, ďalšia dcéra do rodiny, bude daughter-in-law. Takže si pamätajte, son-in-law, zať, daughter-in-law, uh, nevesta. OK, tak toto boli základné rodinné slovička, určite sa ich naučíte správne vyslovať a že si ich s ľahkosťou osvojíte. Tak sa poďme pozrieť na nejaké príklady vo vetách. Všetky tieto príklady, ktoré vám dnes ukážem, sú naozaj bežné, a budem sa ich snažiť dať do takého kontextu, ako by ich asi použili aj rodiny hovoriaci. Aby váš prejav, keď budete hovoriť o rodine, bol naozaj, bol naozaj prirodzený, aby znel naozaj anglicky, aby ste sa trošku priblížili rodinným hovoriacim. Takže budem sa snažiť tieto vety naozaj do takéhoto kontextu zasadiť, aby váš prejav neznel slovensky, aby ste si ho neprekladali zo slovenčiny presne do angličtiny. Takže som si istý, že po zliadnutí tohto videa budete hovoriť o svojej rodine ako rodiny hovoriaci. OK, takže keď hovoríme, že máme niekoho, čiže mám brata, mám sestru, mamu otca, tak ďalej, používame sloveso have, čiže I have a následne teda koho máte. Samozrejme používame aj sloveso have got, ale have got je trochu také krkolomné, pretože má osobitné časovanie a študenti si ho často milia potom, keď tvoria otázky z do a does a have got a has got a milia si ich, takže pre uh, uh, účely dnešného videa si... Uh, ukážeme, ako sa používa teda iba klasické have a nie have got. Tak poďme na to. Môžeme preto povedať I have a sister and two brothers. I have a sister and two brothers. Ak hovoríme o deťoch, taktiež I have a daughter, I have a son. Môžeme preto povedať I have a daughter Adela and a son Jack. I have a daughter Adela and a son Jack. No a samozrejme s deťmi často hovoríme aj uh, vek, koľko majú deti rokov. Čiže môžeme povedať uh, Adela is 5 and Jack is 7. Adela is 5 and Jack is 7. Môžeme taktiež povedať uh, they are 5 and 7. Čiže môžeme ich ako keby zlúčiť a povedať tieto čísloky po sebe. Môžeme preto povedať I have a daughter Adela and a son Jack. They are 5 and 7. Pamätajte si, keď hovoríme o veku, Tak používame sloveso to be, čiže sloveso být, hovoríme they are 5 years old. Tak ako hovoríme I am 37 years old, I am 37 years old, nepovieme I have 37 years old, to by bola chyba, čiže pamätajte si, používame sloveso be. My daughter Adela is 5 years old, my son Jack is 7 years old. Dôležité slovičko, ak ste ženatý alebo ak ste vydatá, tak hovoríme I am married. Veľmi jednoducho. I am married. Toto je zvláštne pre angličtinu, že používa slovo married, či ste uh, ženatý alebo ste vydatá. Nerozlišuje ženatý, vydatá ako v slovenčine, čiže muž je ženatý a žena je vydatá. V angličtine je to stále married, čiže he is married, she is married. Ak ste slobodný, slobodná, hovoríme I am single. I'm single, veľmi často je slovičko single. No a veľmi často predstavujeme aj takto svoju najbližšiu rodinu, čiže toto je moja manželka, a môžem povedať This is my wife Vanessa. This is my wife Vanessa. Tak si pamätajte tú, túto konštrukciu, tú, túto štruktúru This is, čiže this is my wife Vanessa. A to môžete použiť na akéhokoľvek na rodiny. Taktiež, ak hovoríte, ak ukazujete niekomu fotografiu, rodinnú fotografiu, tak hovoríte This is my brother, this is my sister, this is my wife Vanessa, this is my daughter Adela. A veľmi jednoduchá, naozaj veľmi, veľmi funkčná fráza This is. Všimnite si, že postupne sa učíme aj privlastňovanie, čiže v tejto vete This is my wife Vanessa som, použital, som použil aj privlastňovacie zámeno my, čiže moje moje, moja. This is my wife, Vanessa. No a v angličtine taktiež, keď chceme privlastňovať aj inak, chceme povedať, že niekomu niečo patrí alebo niekoho niečo je, tak používame tzv. possessive S. A vyzerá to asi takto. Môžeme povedať This is Vanessa's uncle. This is Vanessa's uncle. Čiže použijeme meno, v tomto prípade Vanessa, a za ním dáme hneď takýto apostrof, a S a vznikne Vanessa's. To znamená, že toto je Vanessin strýko. Čiže koho strýko? vanesin Vanessa's uncle. Pamätajte si, že toto possessive S používame s ľuďmi najčastejšie. Existujú prípady, kedy ho používame aj s vecami aj so zvieratami, ale najčastejšie sa používa práve s ľuďmi. Čiže vy ako začiatočníci si pamätajte, že s ľuďmi, keď hovoríme uh, uh, bratovo, otcovo, matkino a tak ďalej, tak používame práve toto S. Taktiež môžeme povedať napríklad We live in my mother's house. We live in my mother's house, čiže žijeme v dome mojej matky. Čiže opäť sme použili mother, apostrof s, mother's house, čiže matkin dom we live in, a, in my mother's house. Ok, ukážeme si ešte zo pár veľmi takých častých anglických slovíčok, ktoré sa používajú v súvislosti s rodinou a zasadíme ich do správneho kontextu a do správnej situácie. Ak hovoríme, že som jedináčik, tak hovoríme, I am an only child. I am an only child. I'm an only child. I don't have any brothers or sisters. Now, Agnieszka Jedina, if you have a very big sister or a very small you can say, I come from a big family. I come from a big family. I have uh, three sisters and two brothers. I have three sisters and two brothers. Well, we are o about family. Uh, že sme skvelá rodina, že máme skvelý vzťah, veľmi často sa stretávame a máme sa veľmi radi. Toto je bančne veľmi bežné. Takže naučte sa, ako správne hovoriť na túto tému. Takže hovoríme, uh, we're a great family. We're a great family. We're je v podstate skrátené we are, čiže my sme. Uh, we are a great family. We often see each other. We often see each other. Čiže často sa stretávame. We often see each other. A často sa používa výraz sme si veľmi blízki. Sme si veľmi blízki, čiže máme sa veľmi radi. Čiže hovoríme We're very close. We are very close. Sme si veľmi blízki. Veľmi dôležitá a užitočná fráza. Zapamätajte si ju. We're, we're very close. We're very close. No a pokiaľ máte dvojičku, čiže ste dvojičky s bratom alebo so sestrou, tak poviete My sister and I are twins. Albo my brother and I are twins. Tak si povedat, su twins, twins. No, ak edujemo, da je domače zvieratko je členom rodnini, uh, napr. psik. Tak velim, mi často govorimo aj o psikovi. Možemo povedat, uh, this is our dog Jesse. This is our dog Jesse. Če to je naš psik uh, Jesse, uh, možemo povedat, uh, she is a Labrador. She is a Labrador. And she is very friendly. she's very friendly. Väčšinou o, o psíkoch uh, hovoríme, že, že, psík je priateľský, čiže friendly, to znamená, že má rád ľudí, tak she uh, she's very friendly. Všimnite si, že sme použili uh, osobné zámeno she. Uh, často sa ma študenti pýtajú, že či sa, lebo so zvieratami sa zvyšene používa zámeno it, lebo angličtina rozlišuje teda Uh, všetko, čo je muž, žena, čiže mužské, ženské a potom všetko, čo je čo je predmet, čo je vec alebo čo je zviera. všetko, čo je predmet alebo zviera, nazýva, uh, používa na to zámeno it. Ale pozor, ak hovoríme o domácich zvieratách, o domácich miláčikoch, čiže pets, tak aj s nimi sa používa he alebo she, čiže označujeme ich, označuje ich ako on alebo ona. Čiže keďže toto je náš psík Jesse, our dog Jesse, tak ju nazveme ako ona, čiže she is a Labrador and she is very friendly. No a posledné dve, tri vety ohľadom rodiny sú, uh, ak hovoríme, kto sa kde narodil alebo kedy sa narodil, tak používame frázu uh, I was born, čiže narodil som sa, uh, I was born, môžeme povedať I was born in Slovakia, narodil som sa na Slovensku, I was born in Slovakia ale môžeme hovoriť, použiť túto frázu was born aj s, uh, inou osobou, napríklad my mother was born in a different city. My mother was born in a different city, čiže moja, moja mama sa narodila v inom meste. My mother was born in a different city. Veľmi často hovoríme aj o starých rodičoch alebo prastarých rodičov v súvislosti teda aj so smrťou, že už nežijú alebo zomreli alebo aj na takúto tému veľmi často hovoríme o rodine, aj ako začiatočníci, takže naučte sa túto frázu, je veľmi, veľmi dôležitá. Takže môžete povedať, my great grandparents died when I was little. My great grandparents died when I was little. Čiže moji prarodičia zomreli, keď som bol ešte malý. A môžete povedať, I don't remember them very much. I don't remember them very much. OK, tak to by sme mali rodinu, príbuzných, dôležité vety o rodiny a posledná časť dnešného videa bude samozrejme friends, čiže priatelia, ako hovoriť o priateľoch a ukážeme si nejaké úžitočné, zaujímavé vety, ktoré sa spájajú s, s touto témou. Tak poďme na ne. Mike is my best friend. Mike is my best friend. Často hovoríme o najlepších kamarátoch, najlepších priateľoch, čiže best friend, si pamätajte, najlepší kamarát. Mike is my best friend. Veľmi často sa v angličtine používa výraz z detstva, z práce, zo školy, z univerzity a tak ďalej. Čiže kamarát z univerzity, kamarát zo školy, kamarát z detstva a tak ďalej. Tak tu sa veľmi často používa predložka from. Čiže môžeme povedať napríklad Steve is a good friend from childhood. Steve is a good friend from childhood. Čiže Steve je dobrý kamarát z detstva. Čiže friend from childhood. From childhood. Taktiež podobná veta: David and Karen are friends from work. David and Karen are friends from work. Alebo friends from school. Friends from school, čiže David a Karen sú, sú kamaráti z práce, friends from work alebo kamaráti um, zo školy, friends from school. S priateľmi sa taktiež používa aj výraz uh, boyfriend, girlfriend, čiže priateľ, priateľka, čiže ako frajer, frajerka. Uh, boyfriend, girlfriend. Čiže môžeme povedať, uh, Anne is a male's uh, girlfriend. Anne is a male's girlfriend. Čiže pamätajte si girlfriend and boyfriend. No a keď sa s niekým rozídete, tak sa stane vašim ex alebo vašou ex, čiže používame výraz ex boyfriend, ex girlfriend. No a z ex sa môže samozrejme používať akýkoľvek, teda viacero slov, samozrejme môže to byť ex coleg, ex-student, ex-partner a tak ďalej. Čiže pamätajte si predpona ex. No a kamarát môže byť samozrejme aj sused. A sused po anglicky sa povie neighbor. Neighbor. Môžeme povedať Andrew is my neighbor. Andrew is my neighbor, čiže Andrew je môj sused. No a úplný bonus na záver, ktorý pre vás mám. Študenti sa ma veľmi často pýtajú, ako sa povedia krstní rodičia krstní rodičia alebo krstňatka, čiže krstňa, krstňatko, tak uh, krstní rodičia sa povedia godparents, godparents. A taktiež pokračujeme rovnakým spôsobom, ako máme great parents, grand, uh, grandmother, grandfather, takže takisto dávame tuto, uh, toto slovo god, spájame teda s ďalším slovom, čiže povieme godfather, godfather bude teda krstný otec, Godmother bude krstná mama. No a následne už potom teda godparents, ako krstní rodičia je teda spoločný názov pre muža aj ženu. Godparents. No a keď hovoríme teda o krstniatku, čiže bude godson, godson, čiže krstňa, čiže chlapček. A goddaughter, goddaughter bude teda devčatko ako krstňatko. Čiže godson, goddaughter. A samozrejme godparents... A tu máme teda Godfather alebo Godmother. OK, tak toto bola naozaj základná slovná zásoba, ako správne hovoriť o rodine. Verím, že ste sa tieto slovíčka naučili správne vyslovovať, zasadiť ich do správneho kontextu a používať ich naozaj ako rodinní hovoriaci. Neprekladáme ich úplne do slova, do, od slova do slova, ani ne, sa nestažíme hovoriť príliš slovensko-anglicky, ale naučiť sa tieto frázy tak, ako sa naozaj vyskytujú, ako by ich povedali rodinní hovoriaci. Verím, že toto video bolo pre vás užitočné, že ste sa naučili niečo nové a budem sa na vás tešiť opäť na budúce. Cheers!